No, tak lidi u ďalšieho videa. Dneska budeme mať party, musím to si ešte to pripraviť, takže asi dáme prestrih, nie? Tak asi nie však. No, neviem, čo mi to tu lieta, ale... Taká veľká hra a práve musíme tú oslavu mať, neviem, musíme zase tak pripraviť. Mám už pripravené jesť. Ja. Boj. Tak. Toto. No toto je nič. Dobre. Pripravujeme. Balónky tu máme. Balónky ešte jedné. Dobre. No, čo, týmto to ide. Poká. Konfeticu zapneme. S tým budeme tancovať. Už mám hotové video.